Dámy a páni, vážení bakuláci, ďakujeme za vašu podporu pri našom prvom roku na YouTube alebo aj na Instagrame, proste celkovo. A ako vďaku a taký koncoročný darček, teda náš silvestrovský koncoročný špeciál z nášho celoročného contentového gameplayu, a.k.a. content warningu. Takže snáď vás to ešte pobaví na koniec roka, takže ešte užívajte. Čaves ľudia, urobili sme si také špeciálne video do nového roku za vašu podporu a dúfam, že sa aj uvidíme aj v novom roku a budeme radi, že sa uvidíme. Dobrý deň, ďakujeme za úžasnú podporu v našom kanáli, veľmi si to vážime a prajeme krásny nový rok, aby ste si veľmi užili. Úplne úžasný. Posielame pusinky a ďakujeme. Jupi! Hello, how are you? Please help me, I'm under the water. Ľudia, keď máte rané sranie a poserete sa, zavolajte na linku 112. Dobijeme. Dámy a páni, ideme si pozrieť kino premiéru Markíza Kok. To je kost tvojej mamy, z tvojho káru, motorkáru, pečivo chleba. Ale jak ma chceš zachrániť? Normálne, choď. Keď ma nález nezachrániš? Jalalala. Andrej, pozor! Chytia, čo tu zavřať sa! Pomoc! Povedz merch, možno máme nový. Kokot merch! Čo? Oj, pozor! Chytí do vajca a vytrcať ich von! Je tu strelecké auto. Strelecký pes a strelecká... Oj. Poď sem k nám. Jo, krám. No, na random. On je buď dement. Pomoc. Veľký uchyla... More, to je kokot. No takže ľudia, keď ste nad viac než 40, mali by ste sa dať do mysel galaxie a mali by ste začať robiť jogu. Vidíte tieto dva prsty? Tak ti vám strčím do ryti! Duch svatý. Čuj! Uchylný nás chce napadnúť. Andrej, choď za ním. Ček kto? Wow, oslavujeme jeho štíťací narodiny. Oh shit, here we go again. Nie, ja som tu s ním! On je tam! Nechaj ma! Oj, zatýkaj ma! Pomoc! Jak sa sebe domov, uchylák Miloš nás tam nechal. Jej! Je pavúk! Otváraj! Oj, pavúk Miloš! Hello darkness, my old friend. Dámy a páni, vítam vás z budúcnosti a my sme to nejak prežili, pretože ste dali veľa lajku a odbieru, takže jedeme zase za duchem a za ten byťák. Ľudia, kúpte náš merch za 4 milióny dolarov. Je to fakt dobrý, je to len napísané. Koko. No okej. Lukáš. Vieš prečo? No prečo? Lebo Lukáš, ideme dole. Ne. Toto je naša Tesla. Lick my dick. Suck a dick, suck a motherfucking dick, suck a dick. Vyhodil som mikrofón, zri. Kostička.
ktorú Andrej si pichol do ryti. Kde? No, na tu slimáka uchyláka. Má hubu jak anál. Ostrý až slabý. Ojojojojojojojoj. Zombie slimáčik. I will look for you. I will find you. And I will kill you. ASMR. Kam, jaký vtary? No. Dámy a páni, toto sú naše čísla a keď sa pozriete presne na tento tu koniec, tak vidíte, že naše čísla padajú dole. A to musíme zastaviť, takže dávajte lajky, odbery, všetko možné, nech idú zase hore. Ďakujeme pekne. Stopni to, ty koko. To je Tesla Model Cyberpunk s Andrejom Badičom. Doma je najlepšie, tu už si užívame všetky. Dostaneme sa do čarovného lesa uchylákov. Ty si vyhodil tú baterku. Andrej sa chytil do pavúčiny pavúka. Tam. Duch! Ne! Počkaj, Caesar. Zavri dvere! Ja som bez od teba, že? Áno! Dobre, zajtra som s Damianom dohodnutí, niekam ideme von. Uhni! Tak stále subscribe. Ahojte, čo môžem hovoriť? Dobre, vítam vás v dnešní RTVS noviny. Dneska si povieme o počasí. Takže, zajtra večer budú padať z oblohy. Bude pršať a bude mierne oblačno. Bude hmla a vlastne... Niko, to je zajímavé, víme fyziku a kúpi si análne kolí. Toto je naša Tesla Model X S3 S2. Dožíme obávaných častí života. Sme sa dostali do pedofilskej čtvrti. Andrej, daj pozor, hlavne nepadni, nie! Laseru. To je Danové najobľúbenejšia časť. To je kosmička Danového pipíka. Čo to tam je? Čo to je? Nie! Bomba! Andrej, pozor, za tebou je bomba! Ty čučatý Maďar, bomba! Aktuálne som sám ostal živý. Tam je aj ten Dano, prdel, zomreli. Čo je? Pomoc. Kráčam k našej Tesle Model X. Už len sám. Takže dajte like, odber, všetko. Why are you running? Sajk, robil som si z vás píču, ako mám na tvári. Takže sme sa vrátili do džungle čarovných pedofilov. Wow! Sme veľmi tajní, aby nás nikto nechytil. Wow, musím dávať pozor. A prečo nemôžeme fejkovať, jak väčšina oni majú viac peniaze z toho, že to fejkuje, než ich to... Povedzte, nechaj kolik do ryti. Poďme. Andrej, Dano, si v pohode, ty kam si odletel? Počkaj, Suseda! Oj, to čo je? To čo je? Nechaj ma! To je mravec! Pomoc! Utekaj preč! Pomoc! Andrej si... Hello. Oj, Andrej! Poďme preč! Dá, tu necháme. Na pospas. Bolí ma pipík. Prosím, prestaň. Tesla Model Sex.
Tak, idem pozrieť hore, čo sa tu deje. Opa! Hej! Potom mi Som svedok sexu dvoch mužov, takže asi tak. Ne, o to... Skončím to! Dobrý deň ľudia, už sme sa dostali do skupiny pedofilov. Ideme tam. Jabadabadú! Padajú jak hrušky. To sú nejaké časti vašeho dilda, hlavne Andrejového, že? Oj, natoč to! Natoč to, au! Oh my god, damn n***s! Oh my fucking god. Ľudia, nejak zahádne sme to prežili, neviem ako, ale Dano je proste gej. Andrej dneska mal chuť byť Alpha Sigma v Amazon package is coming to my ad. Kúkaj, To je Tesla AK6 Spiderman. Čo všivák? Vítajte v vašom floku a ideme flokovať. Dostaneme sa do pedofilského územia a hlavne Dano je gej. Type Mariť, nie, ja padám! Šivák, toč to! Sigma Book! Je to cigán! Máš hubu jak anál! Máš hubu, On ho trepe, chlapci, oh my god, look at this, Whitton. Za vami! Ty si taký nigerom, čo sa ty predstaví. Čo sa to deje? Ja to pričúvam k nemu! Ja nechcem ísť k tebe! To čo je? Netočí! Mám kameru, ideme preč, utekaj! Tam je dačo neviditeľné. Tam bude nejaký ten... Easy. Andrej je Sigma Alpha Samec osamelý vlk. Tesla Cybertruck alias Zvonec. To je náš heroín. No, pichne to do hĺby. Už natočíme. Takže dobrý deň, toto je náš nové správy. Dneska ideme k pedofilom a Fyzikru ideme natočiť nové video a ideme chytať na zombie planetu. Dobrý deň ľudia, teraz ideme preskúmávať nejakých úchylákov v čarovnom svete. Nechoď tam. A ticho, nič nepúšťajte. Čo, tak zomre. No, však hovor. Oj, zombíček za nami došiel. Nechoď k nám. Rodinka za nami došla. Úchylák maminka, úchylák tatínka. A sme tu. Zasekol sa. Úchylák Miláč. Ľudia, kúpte merch a Takže ľudia, toto je prvý podcast na celom svete. Toto je náš nový host Andrej. Čaute, to som ja. Takže Andrej, čo si myslíš o našej politike na celom Slovensku? Je to veľká katastrofa, Peter Pellegrini zázrakom vyhral voľby, Fico je zase tam, kde je, stretol som ho v reštike, skoro som mu namrdal. A čo si myslíte o análnych kolikoch, čo máš zasadnutý v ryti? Veľmi príjemné, kvalitné. Amazon donáška, Dámy a páni, vítajte pri ďalšom neuveriteľnom videjku. Dneska sa pozrieme, ako neuveriteľný Xbox ovládač odolá konkrétne všetkému, a to aj taseru. Toto je naša Tesla Model Krix. Red Bull vám dáva gule. Ľudia, išli sme do miesta, kde sú sami černošskí pedofili, že Andrej? Skap! Pozor dávate, hlavne nepadnite. Nie!
Nie! Tu je lepka! Čierny nalený mužov. Ojoj! To není snehuliak! To není snehuliak! To není snehuliak! To není snehuliak! Snehuliakos pukalákos. Môže mi niekto? Ja neviem, kde si, Andrej. Pozor, Šivák! Útočí na ňu! Pozor! Poď sem. Poď, no natáčam. Oh. Adam! Ty pussy boy! Uj. Ja budem taký safe spolom. Asi umreme dneska. Mal sa nechať zabiť, čo? Hej, nechaj sa. Andam! Zavri to! Však zavri to! Adam! Však ber tej taser, Šivák! Tu kameru! Daj mi tu kameru! Daj mi ju! Daj tu kameru! Daj sa model Krix! Sme zase došli do čarovného lesa! Musíme dať pozor! Hlavne nepadníme! I'm a fireball. Oheň! Adam, daj pozor! Oheň! Ono vyplo! To nás... Pavu, Andrea, pozes. A uchyláčku, smuka kukos. Ahoj, uchyláčos. Načos. Ja si zomrem. Au, nechytaj ma. Dámy a páni, za týmito dverami sa skrýva snehuliak Pupulák a uchylák Fero. Povedzte mi, čo mám robiť. A tuto vidíte invalida Damiena. Ostali mu len nohy a telo zmizlo niekam, doviekam. Pomoc! To je fyziku. A teď jdeme hledat malých uchylákov. Naše provoz. Ešte raz začneme, že my ti plastnem lepku. Dobre, dostali sme sa do čierneho lesa Černochov. To robia Číňania. Čo je? Čo tam leží? Za nami? To čo je? Au, ma to hituje. Oj, vyplo ho. Strelec. Strelec. Nie, ty debil! Jabadabadu. Sexy pussy. Utekaj, ale slaví. Ma bere. Damien zomrel, ale to nevadí, pretože máme čo? Defibrilátor, ktorý prilahol. Daj mi ho. Si živý! Kniečak! Bože, ty slabé detko. Šivák, nalákaj ho. Ľudia, nejak sme to prežili, toto sme nejak zvládli, možno sme všetci zomreli, možno ne. Wow, it's so big and juicy in my... Dámy a páni, toto je Fuzheads, najlepšie čiapky, helmy a debiliny na Gabelu na svete. Presne tak, má pravdu, je to Sigma, je to škybidujúca toaleta. Pozeraj tento trickshot. Môžete byť Anielik, Čapička, Bob a Afroamer. To je naše Tesla model. Ľudia, dostali sme sa do čierneho prostredia. Toto sú mravčie diery prdov. Dežoné. Vidíte sa, ako sa naša crew rozpadá. Bomba. Allahu Akbar. Máte dneska? On sa niečo hodil? Čo si jak? Hoď to po mne. Allahu Akbar. Čo robíš? Užovka, úkolka. Chyť sa, nechaj sa chytiť, nič to spraví. Ja sa nechcem chytiť, on nech sa nechá chytiť. Jau, pusti ma, ty šlapka. Oj. Je ju odtiahnem, chlapci, čakajte, ju odtiahnem. Andrej, on zomre. Uberá ti to?
Nič mi to neuberá, som úplne v pohode, len ma to drží. Káže, mám zimovňavky z toho. Ty sexica moja, poď, smuk. Otočíme sa spolu. Máš aký veľký tyk? Nechaj ich. Ideme. Sexy rande. Ľudia, modlite sa pre týchto dvoch uchylákov. Ľudia z Fyzikru, aj ideme chytiť nejaké jablčka a malé detičky. Toto je náš Bell of Dix. Ľudia, dostali sme do tajomného lesa Černochov. Tuto robia malé členské detičky. Ja nejakú dosku pomoc. Ja nejaký obraz, Damien. Čau. Daj mu interview. Pohľadkajme sa. Andrej sa s ním čumla, on ho má veľmi rád. Ľudia, našli sme nejakú mapu čierneho uchyláka. Daj mu interview. Nie, pomoc. Ty uchylák, kupuj na teba, ty nie. Kúpte nás verza 995, au. Tuto sú dvaja sú tu došli pre nás, náš násilník. To sú dvaja? To sa volá, že do trojky. Poď ma posúmať, mi dick. Ne, poď dovnútra. Ľudia, kúpte náš merch a naše análne kolíky. Máte v linku descriptions of my ass, of my booty hole, Andrej, ne, vypni. Takže tu je naša slávna, tu je podcast Krupy, Dupy, Duky, Čuky, Buky, Luky, Duky, Duky. A to je naša slávna OnlyFans herečka. Stella Pucci. Trošku má demenciu, lebo OnlyFans, chápete ma, je to úplne retardovaná. Čo si myslíte o našej politike? Nebudem sa k tomu vyjadrovať, ďakujem. Chodili ste s Donaldom Trumpom? Nie. Aký máte body count? Veľký. A to je aké číslo? Také, vy nemáte. Taký nepoznáte, taký ste sa neučili v prvom ročníku. Koľko máš percent tej kamere ešte? No, takže, čo si myslíte o OnlyFans platforme? Je to vynikajúca platforma pre ženy, ako som ja. A veľmi si to pochválim. Ale viete, že je najviac vtipné, že vy nie ste žena, vy ste štetka. Nie. No, áno. Tomuto sa nemienim vyjadrovať. A Koľko zarábate vy? Čo? 2 kvadrilióny. Hej, tak... No, to čo si myslím o vás, že zmiznite mi preč z môjho podcastu, zmizni, hneď preč. Andrej, daj mi kameru. Andrej, daj mi kameru. Daj kameru, ti imbe! Toto je Tesla Model Cricket, Pickaxe, Dickaxe a Minecraft Pickaxe. Naši sme sa ostali za to černovského teritoriu. Chlapci, dávajte pozor, hlavne nepadnite, nie. Čo si hovoril? Wow, tu je kostička uchyláka. Ojoj. Pomoc, jau. Nechytaj ma, prosím ťa. Ne, on ma chytí a znásilní. Mne sa to strašne páči. Andrej drží dildo do ryti, mu to chce zapchať. Andrej, napíni mu to do ryti. Áno, netlač ma. No, áno, tak. Andrej. Nepáči sa mu dildo. Nechytaj ma. Strelec. Furt môžeš strieľať konfety. Bastrel ma do ryčky, ma to veľmi boli. A nemám dých. Saki, oja, saki, popojaja. Parkourtári nezastavujem, idem Bobby ako parkourista, idem pohybovať malé deti. Adam skočil do prde. A Andrej je pusy boy. Môžem vám vylízať riť. Do sero. Tu je slizelin, plukolin. Chce nám vycúcať vajčíska. S uchylákom. Však žiadne nemáš. No, to ti povedala tvoja mamka, včera mi nehovorila. Nie! Fakt prosím, daj mi tú kameru, nebuď imbecil, retardovaný, prosím. Pusinka, láska, daj mi pusinku. A daj mi
Daj mi tu kameru, ale nemíňaj na tom film. Naša Tesla model Minecraft, Krix, Pix, Dix, Čkvilix. Do čierneho príjmu malých detí. A uchyláčov, Nikolákos. Ľudia tomu sa hovorí, že trojka. Musím dávať pozor. Aj bez slov. Tu mám zbraň. Tu je. Polúška, Luky, yes. Čaute. Polúška. Aká polúška? Nechaj ma. Minuj srandu, strelec je pri mne. Pavúk. Ojoj, sexica. Po mne, kam, veľmi sa mi to ľúbi. Ja vrátim sme sa späť, lebo tento plešatý retard nás zobral späť, ja som chcel natočiť väčší content, ale on je plešatý uchylák a má rád veľké ciciny, že Andrej? Ľudia, idem umrieť, idem skočiť do ďamy pomôcť. Ľudia, musí sa aj poriadne vysrať. Prosím vás, dajte viacej views, aby som mohol skúpiť novú krú, lebo to je rekardná krú. Prosím vás, dajte mi viacej... Prosím, potrebujem viacej peniazí. Dámy a páni, vidíte túto kabeločku Louis Vuitton? V spolupráci s Off-Whiteom, s Lacoste a neviem, s Pupou, so všetkým možným, tak tá vás nebude stať ani 200, ani 150, ani 149,99, ale neuveriteľných 144,99,5. Toto je naše Tesla model Minecraft, dozrieme sa do čierneho možného sveta. A daj pozor, hlavne nepadnite obidvaja. Ísť tam dole. Oj, tu je plešatý muž. Oj, pavúk, Tari, pavúk. Pavúk ma nezaujíma. Pavúk. To je oč! Oj, tu je Spiderman ďaleko od mesta Krakov. Jahôdka. A tu je... Nechoď ku nemu. Pomoc! Šivák, nechoď tam. Nie, Šivák, Spiderman. Odletel okolo sveta. Našiel nič, ale tvrď áno. Spiderman. To aj mne napadlo, ale Spiderman je rovno za... Strelec, meres, čuras, pukeles, kukeles, tukeles. Sexica, strelická, pukilica, čukilica, pukilica. Dámy a páni, vítajte pri našej brutálnej reportáži. Vítajte. Tuto tu z mesiacu. Dneska tu máme hostia, pána Petra Pellegriniho. Áno, je to tak. A ideme do čierno-bieleho sveta. Dobre, to je náš Bell of Physic Crew, Počujem, mám nápad. Dobre, dostali sme do čierno-svetého muža, čarovných ľudí. Oj, to je balón. Nie, ja som hodil baterku. Bada. Pomoc. Ja mám aktuálne 0,005 HPčak. Ľudia, nerajte sa s Otvorte dvere. Nie, to tu horí to tu. Máme tu saunu. Tam napravo vidíš. Dámy a páni, chceli ste si okúsavať vašu predkošku a nedočiahnete si tam tak jednoducho, musí trošku na nás, pero, alebo musíte viacej flexibilný. Tak ako naša pôžička, takže si uchoďte okamžite. Chcete vás od peníz tak veľké ako táto sveštica? Neváhajte a zavolajte na naše telefónne číslo, čo vidíte na vašich obrazoch. Čo to klameš? Budete taký veľký, jak on, ale až 3-krát toľko. Povedz ty. Neklam. Tým chcem povedať, áno, je to pravda. Ďakujeme. Dobre. Poď ideš. No, tak toto sú naše gulcovité kriky, ktoré ideme presunúť práve do našej Tesly Model XPS a ideme, dovidenia. Aj poď. Toto je koreň vašej bábky zo záhradky v Dubravke. Nachádzame sa v miestach čiernych mužov. Strašne tu ozvená niečo. Pomoc! Hej, tu čo je? Mám sa nechať chytiť? Nechať...
Pomoc, pomoc, aj. To nič není vidieť. Slajmy. Andrea, Pomoc. unesli. Počúvam tu dumc. Nechaj ma, prosím. Počujem. Ojoj. Damien. Dámy a páni, vítajte pri ďalšom vysielaní s Tribulom po horách a aktuálne okolo nás chodí pavučík, máčik, slimáčik a nechcem ani otvárať dvere, lebo sa bojím, čo tam je vonku. On sa tam zachytil? Hej, asi. Á, nie. Ty kámo. Damien! Domov, pomer! Nemá? Padá už balíček z hora z krajín. Opa, nachádzame sa zase na dejinskej osade a dneska pôjdeme zase do Černého svetu preskúmavať zase malých detí a ideme tam. Tesla, model, Adrian a Andrej. No, dostal som chudná, lebo toto je... Sme v čarovnom svete uchylákov. Pozeraj. Tu čo je? Na konci mi to tak nebuchne. Nepadni prosím ťa. Čo si hovoril? Big black booty man. Slime. Ne. Pomoc, ma uniesol uchylák. Pomoc. Zase kos. Aj. Ľudia, kúpte si náš merch. Ne, prosím, ne, pusti ma. Ne. Ne. Ja sa milujem. Oj. Sexica uteká preč. Oj. Pôjde asi po tebe. Hej, asi... ľudia, asi ma naháňa nejaký veľký silák. No, to som si až teraz všimol, a už nelevituje. Oj, tu čo je sled, čo je? Poď. Nemám nohy, pomoc, zasvie na to. Posledných 11 sekúnd. On je tu už je tu hore, hen. Nechoď na mňa, lebo není potom vidno. Sexica. Máš to? Ešte čakaj. Dámy a páni, práve sa nachádzame na mesiaci v De Imanigareros Paradate e Palacios a ideme k tebe domov. Ja uvidím? Ideme... Ja uvidím! Na mesiac. Kde sme zase do kurva pierdole, pičo? Však to je Slenderman. Máte dve ruky! Čo robí s tými rukami ten kokot? Dlhý kor! Niu! Daj svetlo na ňo. Daj svetlo na ňo! Svetlo! Hen, on tak natiahni tie ruky. Ja sa nechcem nechať chytiť, ja sa bojím. Nechaj sa, content. Izus! Ja mám A ničí. Ľudia, tomuto sa hovorí, že nemáte také dlhé ruky jak pedofilia, lebo sa stanete, že jak Andrej, že ho boli pipi teraz. Ničí ma! Oj! Kde? Dlhoručník a odstreľovač. Kde vidíš ostreľovačky? Kámo sa... Mala choď fakt dozadu. Gino looking... Dáme páni, dajte pri novom KKTV. Dneska sa zase pozrieme na cigánske osady v Bratislave. A bola tu nejaká mŕtvola, takže sa na to pome pozrieť. Pomoc. Čo? Kto kuruje? Na tálečku? Teraz tam je, teraz si prešiel okolo neho, mňa tu naháňa. Teraz stojíš pred ním. Teraz ide ťa chytiť. Jaj? Ja si jem preto baterku, počúvaj. Bomba. To je bomboklad! Počkej, daj sa tvár, ešte máš čas. Jakub Grík. Čosiak! Žabka normálne. Jednočko!
Jedno očko! Jedno očko! Jedno očko! Jedno očko! Otvor! Otvor! Slenderman. Choď mu bližšie, není tam vidno. Ale počkaj, on ma ničí. No, vítajte pri ďalšej comedy show pána Patrika imenom Patrinum Omen. A dneska si povieme brutálne vtip, že prečo tvoja mamka je taká tlustá, lebo musí po tebe dožierať večeru, ktorú nevieš zežrať sám. Auto. Vieš kam ideme? Ideme na Maturitas. V našom starom dobrom. Prečo? Pozor, dávaj. Dig more raketa. Raketa! Paketa! A pomoc. Máme dildo. Hej, asi. To ste si kúpili naše rádio za 9,55, sadím sa. Čo to je? Ktoré mi si vážne. Čo sa teleportovalo? Zatvor. Zatvor. Nemôžem! Ja sa umíram. Ľudia, dostaňme sa do neba a idem skočiť. Nie! Padol z mapy! Nie! La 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 la. Ja nevidím. Nie. Máte chuť na jablčka? Dajte si jablčko za 9,55 u našeho Strompolínu a naše slnečnice za 9,53. Strompolínu? Dámy a páni, vítajte pri ďalšom dieli nášho podcastu, kde interviujeme práve sedlákov a teplošov a uchylákov z druhého sveta. A na to sme tu my, aby sme to spravili. A kameraman tu není na to, aby kameroval mňa, ale hocičo okolo toho! Penis. Po zranej nemocnici zase. Laser. Urobíš backflip a... Nástroj na mass destruction. A spomeň čerta, Doriti, spomeň čerta. Oj. Dám bomba. Fakt? Nehovor. Oj. Dement. Fakt? Počkej, však sa ostane natočiť, ne? Damien. Nie. Slimáčik, slimáčik. 2 v jednom, šampón, 2 v jednom. Ja už nemôžem, ja už mám, som malo hápečok mám. Ľudia, dajte like a subscribe, pomoc. Ne, pusti ma. Pustil. Vidíš, aspoň niečo. Gay. Máš malý pipík, Takže ľudia, tu je podcast na celom svete, ktorý existuje iba v čarovnom svete. Tu máme OnlyFans typku, ktorá má rada sebe veľké čierne byky. Jana, ja som slejpiča, áno. Takže, koľko zarábate? No, jej hupí. No Daj nejaký vtip, Damien. No. Daj stojky pipík. Takže vítajte, sme tu v katakombách, sme tu stratení ľudia a... Uj! Dobre, no a vítame vás v našom channelu, kúpte si merch na www.supersigma.net a... Prepáč! Budujeme to v týchto katakombách a dúfame, že tu nájdeme nejaké bubulačiny. Čo to tam je? Čo to je? Tyrannosaurus X. Ok, naháňa ma tu tento škrečok a vyzerá tak fish stick z Fortnite. Dobre, ja požívám. Ma to nájde. Čo to je? Niečo tu prebehlo. Má to bačiky? Tento fish stick. Takže bubulák a... Uhni. Ojoj, Hiroš. Hej, tam skáču opice. Ináč, like a subscribe, ako bude merch.
Dámy a páni, vítajte pri ďalšom videu. Kámo, prestaň, musíme prekonať fyziku, takže trošku buď energetickejší, jasné? Dámy a páni, rýchlo dajte odber a zvonček, aby sme si mohli kúpiť túto trampolínu. Dámy a páni, vidíte tento brutálny produkt, ktorý môžete kúpiť na gzshop.sk a pozrite, jak to strieľa. To je naše vozidlo čarovnej mantky. Mapky. Dobrý deň, lidičky, sme v tajom čarovnom svete uchyláku. Upsi daisy Dobrý deň, máme tu pána uchyláka. Dámy a páni, pozrite, ako strieľa táto zbraň. Zachráň ma tu pozerám s tom taktikou. Pomoc, jaj. Ľudia, keď chcete vidieť Andrea živého, dajte like a subscribe, možno nájdem nejakého nového fyzikru membera. To nevieme čo je. Lidičky, máme tady saunu. Andrejko, tvá pištolka ťa nejak nezachránila. Andrejko. Lidičky, dajte like a subscribe a oliznite mi riť. Ľudia, robím sa vraždu, lebo Andrejko, jak v milom filme umrel, tak idem aj ja umrieť. Bye bye, dobrý život. Ja mi sa fyzikru, ja fakt nevládzam nový tento detský content, ja to fakt už nezvládam. Ukáž riťku. Bubi bum, tady sme v černém mieste Bubibku. To bol živý smrtvý. Bum, to je Andreva kostra. Spiderman ďaleko od bytoviska. Pomoc. Content. Bum. Zabijak si s tou pištolkou, môžeš poraziť každého. A ja mám zbraň! Asi máš pozvrat. To čo? Už ide k nám. A že on sa teleportuje po krokoch. Namien, točíš to? Hej, točím to. Andrejko, kde si? Potrebujeme tvoju nerv pištolku, aby si nás zachránil. Čuráci, ja sa vás vôbec nebojím. Ja sa nebojím ničoho. Smrdíte, pupi, pám. Vráťte Andrea späť, hneď sem. Hej, prečo ja robím tento content? No je, fyzikru mi zomrel kvôli tomuto. To je Tesla Model X od Elon. Takže ľudia, teraz tu máme zaujímavú vec. Pozrite, čo ideme teraz do tajomného lesa zase. A pozrite na toto. Ľudia, dostali sme sa späť do tohto tajomného lesa čarovných pedofilov. A ideme na to. Ľudia, hádajte, čo je toto. To je kosť. A tvojej chrbtice, Andrej. Tu sú ďalšie kosti ďalších malých detí, ktoré boli unesené tým posledným nechuntým zombickým uchylákom. Pozor, výbušník! Pozor, Andrej! Pozor! Andrej, pozor! Bomber! A slimák! Pozor! Natoč ma, Andrej, natoč ma! Andrej, pozor! Pozor, Andrej, pozor! Natoč ma! Ako si myslíte o tom, že Pellegrini vyhral voľby? Pozrite na toto. Nechytaj ma, ne, pomoc! Nechytaj ma! Nie, poď, strelec! Poďme domov, tam je... Pomôžte nám niekto. Andrej, pomoc! Nemám nohy. Počkaj. Tady čo je vzadu, natoč to. Pozor! Welcome a vítajte pri ďalšom brutálnom vlogu na tomto kanáli. Dneska budeme zase preskúmovať čierno-biely svet plný monštera. Ideme na to! Dáme páni, nachádzame sa v čierno-bielom svete a ideme preskúmovať, tak poďte so mňou. Andrej, dávaj pozor, hlavne nepadni, Andrej, pozor!
Andrej! Dámy a páni, neuveriteľné hračky zajačikov a... Sme v tajnej uličke, veľmi je to strašidelné, dávajme pozor, hlavne Andrej musí dať pozor, lebo ten čas sú skapíňa. Kápo, nechceš horí, ale dúpeš jak slon. Oj, máme tu nechuťáka smraďocha. Kde je zmizol? Tu je, pozrime na ňo. Pane, chcete nám niečo povedať? Chcete nám niečo povedať? Som veľmi smradlavý, haha. A pomalý, haha. Slabúčky. Nechoď na mňa. Chcem na mňa útočiť, chlapci, pomôžte mi. Chlapci a dievčatá. Stratil som Andreja, asi ho už nikdy neuvidím. Boh sa s nami, drž nás s nami. A dajte nám odber a lajky. Vrátil sa k nám, ten nechuťak smraďoch, smrdí jak hovno. Sú tu dvaja, došla celá rodina po nás. Pomoc. Oni zo zaberu. Dajte like, odber a nezabudni dať. Lidičky, sme tady v čarovném lese Andrových chlupov z vajec. Bu, šakalaka. Jajúa. Pohodička, žijem. Digmore dildo z 18. storočia. Krčná chrbtica tvojej mamy. On... skapal? Asi ste dali dostatočne veľa lajkov, pretože Damien je živý. Ale je to Spiderman! Kamo? Spiderman. Kaká. Tu je. Spiderman. Tam je dole. Spiderman. On sa ma zlákol. No, odišiel. Egg bomba. Help me. Bu. Už je. Nie, prosím. Prosím. Ty si dementný. Tak, obraz. Tu bude takto Mona Lisa Andrej. Tak. Tu bude smutnočky, malinký chlapec z utratených rodín. Plače, takto vidno, jak plače. Takto vidíš, aký svalnatý, s bicepsom, veľkým jak svet, pozri na to. A bude facku, lebo je uplačkaný. Pekný príbeh. Ja, kreslím si. Čo vo mne je zas? Bidi-bum, bubidi-dubidi-dabidi-bum. Čo to tam zelené vidím? Digmore baterka! Daj mi to ty uchyl. Daj mi to. Nedám. Tuto to máš, duchu, kde si? No, poď. Babu, Ma zahodil do faka. Mňa zahodil druhýkrát. A to vidím. Jak sa mi... Ide po tebe. Čo? Uchylák, ide po ňom. Staviť? Miloš! Toto je Miloš! Tak. Dáme pani teda pri redakcii Fakt Bakula, National Geographic, Biology a dneska sa nachádzame na krásnej púšti hlboko v Sahare medzi chudobnými vychlými deťmi a ideme za kostrami. Ostatok už ne. Ne. Nejaké svetové turbíny spočuť. Aha, tuto. Ja ti to explodívne. Ale som videl tú baterku, počkaj, musím čo exploduje a kam? On ide po mne. Ne. Furt to podľa nás. Babka s otačakom. Uni. Toč. Aha. Tank.
Sabrur! Sabri! By som zrovna On padol. To ne. Ku chrbti sú však tie rebra. To je tak rebierka vypražané. Sa to príde. Plne uchyláka. Á, uchylákos. Nechá sa chytiť. Pomoc! Hoď to čupáťa, kaťa, kopáťa. Toto je koniec tejto redakcie Fakt Bakula z National Geographic Biology a stretli sme všetky malé deti znasilnené vonku. Pomoc. Čo ne? Dobrý deň, toto je môj dvojník Ľubomír Žaluba. My sme detektívy čiernych zmyslí. Ideme do strateného sveta babiek. Čo? Tu sú naše stratené veci, ktoré vidím len ja. On je slepý. Z Ochlina. A sú to aj z Ochliny. Nenatočíš všetko. Ja budu. Točiť, ne? Nie. Ide úplne iným smerom. Tu je. Niečo sa tu otvorilo. Hello. No, to je... Honda. Honda Civic. To je Honda Civic. Ťa vypol? Kokos. On seba vypol. Motorka si. Nenatáčaj ho pôjď na jednu vedu, postavíš na nárač. Dverách bol. Čo je? Spiderman. Čo ti hovoril? To čo? Potrebujem svetlo, Damien. To je ten už. Pomoc. Kurva, tam do piči. Pomoc. Pomoc. Vianoce! Uchylák ma tu objíma. Dobrý deň, toto je reportáž o podmorskom svete záhadných ľudí. Ideme sa pozrieť do podvodného sveta rybičiek a detičiek. Oj, toto je dildo. Kostička, moje pičo. Ne, tuto je... Ty si demen, tuty. Niečo tu je, niečo tu vidím. Počkaj. Honda. Do piči. On zemrel? Damien? We are officially cooked. Pojebaniec skurvený. Toto je naša záchranná kapsula, teda moja. Serus bracují, more, dobré ráno. I will look for you. I will find you. And I will kill you. Už asi zavrem. Mám 9%. Kuk, motherfucker. Dobrý deň, ľudia. To, čo ste videli, nebolo vidno. What?